Dobrý deň. V tomto bloku budeme pokračovať v simplexovej metóde. Ukážeme si úlohu lineárneho programovania, ktorá nebude mať jedno optimálne riešenie, ale dokonca nekonečne veľa optimálnych riešení. Tak tu už vidíme našu úlohu. Baliarne a pražiarne kávy plánujú vyrábať dva druhy zmesí kávy, a to moka a štandard. Tieto zmesy budú vyrábané z kávových bôbov rôznych druhov, označujeme ich K1, K2, K3. Máme obmedzené kapacity týchto kávových bôbov. Kávových bôbov K1 je maximálne 40 tón, K2 60 tón a K3 25 tón. Dôležité informácie máme v tabuľke, ako pripravovať jednotlivé zmesy. Napríklad prvý riadok tabuľky môžeme čítať nasledovne. 1 tona zmesi moka obsahuje 0,5 tony kávových bôbov K1, 0,5 tony kávových bôbov K2 a 0 tón kávových bôbov K3. Celkový zisk z predaja 1 tony plánuje na 750 eur. Podobná informácia je v druhom riadku pre kávovú zmes štandard. Našou úlohou je naplánovať produkciu firmy tak, aby jej celkový zisk bol maximálny. Preto najskôr musíme stanoviť matematický model, potom ho prevedieme na kanonický tvar a následne pomocou simplexovej metódy vypočítame. Matematický model zostavíme pomocou dvoch premenných x1 a x2. x1 bude množstvo tón zmesi moka, x2 bude množstvo tón zmesi štandard. Chceme maximalizovať zisk, to znamená zisk vypočítame ako množstvo krát cena. Účelová funkcia teda bude z sa rovná cena za 1 tónu moka je 750 krát množstvo tón moka x1, čiže celkový príjem za zmes moka bude 750 x1 a podobne celkový zisk zo zmesi štandard bude 750 krát x2. Podmienky našej úlohy sú limitované množstvom tón jednotlivých druhov kávových bôbov. Prvý stĺpec pod K1 0,5 a 0,25 je prvá podmienka pre kávové bôby typu K1. Tieto hodnoty sú uvedené v 1 tone jednotlivých zmesí, takže my musíme vynásobiť tieto čísla množstvom tón. 0,5 x1 je celkové množstvo tón kávových bôbov K1, ktoré sa vyskytujú vo všetkých tonách zmesi moka. 0,25 x2 je celkové množstvo kávových bôbov vo všetkých tonách zmesi štandard, ktoré plánujeme vyrobiť. Keď tieto hodnoty ščítame, nesmie to prekročiť 40 tón. Podobne zostavíme druhú a tretiu podmienku. Nezabudneme na podmienky nezápornosti. Keď máme zostavený matematický model, môžeme pripraviť úlohu na simplexovú metódu, čiže kanonický tvar. Potrebujeme účelovú funkciu v tvare minima. Dosiahneme ju tak, že prenásobíme kriteriálnu funkciu minus jednotkou, čiže minus 750 x1 minus 750 x2. Druhou podmienkou je vyrovnať nerovnosti pomocou doplnkových premenných. Keďže všetky nerovnosti sú v tvare menší rovný, tak ich vyrovnáme tak, že pridáme doplnkovú premenu x3 k prvej nerovnici, x4 k druhej a x5 k tretej.
Keďže všetky tieto podmienky boli v tvare menší rovný a do každej nerovnice sme pridávali kladnú premennú x3, x4, x5, zároveň sa nám aj vytvorili bázické vektory 1, 0, 0, 0, 1, 0 a 0, 0, 1. Už nám nič nebráni napísať prvú tabuľku. Stĺpec P0 predstavuje pravá strana podmienok, čiže 40, 60, 25. Stĺpec P1, čiže vektor P1 sú koeficienty pri neznámej x1, 1 polovica, 1 polovica a 0. Stĺpec P2 koeficienty pri neznámej x2, čiže 1 štvrtina, 1 polovica, 1 štvrtina. Stĺpec P3 sú koeficienty pri x3, čiže bázický vektor 1, 0, 0. P4 opäť bázický vektor 0, 1, 0. A P5 opäť bázický vektor 0, 0, 1. Nad vektory P1 až P5 píšeme koeficienty kriteriálnej funkcie z, čiže CI. A pri x1 máme C1 minus 750. Nad P2 máme opäť minus 750, C2. Nad P3, P4, P5, keďže ide o doplnkové premenné, máme koeficienty 0. Zapíšeme poradie bázických vektorov. Prvý bázický vektor 1, 0, 0 je vektor P3 s koeficientom C3 0. Druhý bázický vektor je P4 s koeficientom C4, čiže 0. A tretí bázický vektor je P5 opäť s koeficientom C5 0. Vyplnili sme prvú tabuľku simplexovej metódy a dostávame prvé prípustné bázické riešenie, ktoré čítame z tabuľky nasledovne. Pozrieme sa na vektor P1. Keďže vektor P1 nie je bázický, tak x1 bude 0. P2 vektor tiež nie je bázický, čiže x2 bude tiež 0. P3 vektor je bázický a jednotke v P0 odpovedá hodnota 40, čiže x3 bude 40. P4 vektor je tiež bázický a jednotke v P0 odpovedá hodnota 60, no a vektor P5 je tiež bázický a jednotke v P0 odpovedá hodnota 25. Či toto riešenie je optimálne alebo nie, posudzujeme podľa rozdielov Z1 minus CJ. Z1 minus C1 počítame tak, že skalárne násobíme vektor CI s vektorom P1, dostaneme Z1. A odčítame hodnotu C1, ktorá sa nachádza nad vektorom P1. Čiže 0 krát 1 polovica plus 0 krát 1 polovica plus 0 krát 0 je 0. Minus minus 750 je 750. Z2 minus C2 počítame podobne. CI krát P2 minus C2. Čiže 0 krát 1 štvrtina plus 0 krát 1 polovica plus 0 krát 1 štvrtina, čo je 0,
Minus minus 750 je 750. Pod bazickými vektormi máme vždy nuly, pokiaľ sme sa niekde nepomýlili. No, vidíme, že rozdiely z minus c nie sú záporné, všetky a nulové, ale dokonca tam máme dve rovnaké hodnoty. No pokiaľ máme dve rovnaké kladné hodnoty, tak sa musíme rozhodnúť, ktorý vektor z tých dvoch zaradíme do bázy. Tak povedzme, že sa rozhodneme pre vektor P1. Pre tento vektor P1 teda počítame hodnotu θ ako P0 lomeno P1. Čiže 40 deleno 1 polovica, to je 80. 60 deleno 1 polovica, to je 120. No a 25 lomeno 0 nie je nič. V limitnom prípade nekonečno. Takže z θ hodnôt vyberáme minimálnu kladnú a minimálna kladná je 80. Čo sme zistili týmto výberom? Zistili sme, že do bázy zavedieme vektor P1 a že ho zavedieme v tvare 1, 0, 0. Prečo 1, 0, 0? Pretože kľúčový prvok vznikne ako prienik kľúčového stĺpca, čiže tam, kde je maximálne z minus c a kľúčového riadka, čiže tam, kde je minimálne θ. Čiže na tomto mieste vytvoríme jednotku a pod jednotkou vytvoríme nuly. Tým pádom vektor P1 vstúpi do bázy v tvare 1, 0, 0. A z bázy vyradí vektor P3. Prvá tabuľka tohto slajdu je len prepísaná tabuľka predchádzajúceho slajdu. Aby sme ju videli, aby sa nám lepšie vytvárala nová tabuľka. Takže našim cieľom je z vektora P1 vyrobiť vektor 1, 0, 0. Najskôr si vytvoríme jednotku na pozícii prvého riadku vektora P1 a to tak, že vynásobíme prvý riadok dvojkou. 1 polovica krát 2 bude 1. Samozrejme nestačí vynásobiť len tento jeden prvok, musíme vynásobiť celý riadok, čiže 40 krát 2 je 80. 1 štvrtina krát 2 je 1 polovica a 1 krát 2 je 2, no a 2 nuly. Keď máme hotový kľúčový riadok, tak môžeme vytvoriť ďalšiu nulu v stĺpci P1. Čiže chceli by sme namiesto tejto jednej polovice vytvoriť nulu. Takže kľúčový riadok, ktorý sme si práve vyrobili, vynásobíme opačnou hodnotou, čiže minus 1 polovicou a pripočítame k druhému riadku. Samozrejme zapíšeme do novej tabuľky. Čiže 80 krát minus 1 polovica to je minus 40 plus 60 je 20. Minus 1 polovica plus 1 polovica je 0. 1 polovica krát minus 1 polovica to je minus 1 štvrtina. Minus 1 štvrtina plus 1 polovica je 1 štvrtina. 2 krát minus 1 polovica to je minus 1 plus 0 je minus 1. 0 plus 1 je 1 a 0 plus 0 je 0. Tretí riadok len opíšeme, pretože tam už nulu máme. 25, 0, 1 štvrtina, 0, 0, 1.
Zapíšeme bázické vektory, vždy v poradí 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, čiže prvý vektor bude vektor P1 s koeficientom C1 minus 750. Druhý bazický vektor bude vektor P2 P4 s koeficientom C4, čiže 0. A tretím bazickým vektorom bude vektor P5 s koeficientom C5, 0. Získali sme ďalšie prípustné bazické riešenie x2, a to x1 je 80, x2 0, x3 0, x4 20 a x5 25. Čítali sme to z tabuľky tak, že sme si všímali, ktoré vektory sú bázické a ktoré sú nebázické. Nebázické vektory majú premennú nulovú a bázické vektory majú premennú v stĺpci P0, čiže napríklad stĺpec P1 je bázický vektor a jednotke v P0 odpoveda 80, preto x1 je 80. Podobne ostatné hodnoty. Či toto prípustné bazické riešenie je optimálne alebo nie, tak o tom rozhodne rozdiel ZJ minus CJ. Čiže násobíme vektor CI vektorom P1 a odpočítame hodnotu C1, ktorá sa nachádza nad vektorom P1. Minus 750 krát 1 plus 0 krát 0 plus 0 krát 0 je minus 750 plus 750 je 0. Nič iné sme neočakávali, pretože sme si povedali, že pod bazickými vektormi budeme mať vždy nuly. Keď to prepočítame, nič sa nedieje. Z2 minus C2 vypočítame nasledovne. Minus 750 krát 1 polovica, to je minus 375 plus 0 krát 1 štvrtina plus 0 krát 1 štvrtina minus minus, čiže plus 750 a dostaneme hodnotu 375. Z3 minus C3 minus 750 krát 2, čiže minus 1500. Hodnota C3 je nulová, takže nič neodpočítavame a zvyšok máme. Vidíme, že všetky hodnoty Z minus C nie sú záporné alebo nulové, preto musíme pokračovať ďalej. Musíme vybrať najväčší kladný rozdiel ZJ minus CJ. Tento rozdiel nám určí, ktorý vektor vstúpi do bázy a bude to vektor P2. V akom tvare vstúpi do bázy, to nám povie θ. Ako podiel P0 lomeno vybraný vektor, čiže lomeno P2. 80 deleno 1 polovica, to je 160. Ďalej 20 deleno 1 štvrtina, to je 80. A 25 deleno 1 štvrtina, to je 100. Tu vždy vyberáme minimálnu kladnú. Minimálna kladná je tentokrát 80. Čiže kľúčovým riadkom sa stáva druhý riadok, kľúčovým stĺpcom sa stáva druhý stĺpec. Prekrížením kľúčového riadku a kľúčového stĺpca dostávame riadiaci prvok, z ktorého vytvoríme jednotku a nad ním a pod ním vytvoríme nuly. A v tejto tabuľke by sme ešte mohli vyplniť túto hodnotu z, ktorú dostaneme tak, že násobíme CI krát P0. V predchádzajúcej tabuľke som to nepripomenula, ale platilo to isté.
0x40 plus 0x60 plus 0x25 je 0. Tentokrát máme minus 750 krát 80, čiže minus 60 000 plus 2 nuly, takže minus 60 000. Pôvodné, teda prvotné z bolo 0, v druhej tabulke nám vyšlo z minus 60, čo je dobré znamenie, pretože sa nám z zmenšuje. Úlohu minimalizujeme, prepisovali sme maximum na minimum. Na tomto slajde vidíme tabuľku z predchádzajúceho slajdu a ideme vytvoriť ďalšiu tabuľku simplexovej metódy. Takže najskôr vytvoríme jednotku na mieste pilotného prvku. To znamená, že v stĺpci P2 namiesto 1/4 potrebujeme dostať jednotku, čiže tento riadok vynásobíme štvorkou. 20 krát 4 bude 80, 0 krát 4 je 0, 1/4 krát 4 je 1, minus 4, 4, 0. Pomocou tohto vytvoreného riadku vyrobíme nuly nad a pod pilotným prvkom. Potrebujeme teda namiesto jednej polovice nulu. Vynásobíme teda kľúčový riadok minus jednou polovicou, opačnou hodnotou k jednej polovici a pripočítame prvému riadku. K prvému riadku. 80 krát minus 1 polovica, to je minus 40, plus 80 je 40. 0 krát minus 1 polovica je 0, plus 1 je 1, minus 1 polovica plus 1 polovica je 0, minus 4 krát minus 1 polovica to je 2, 2 plus 2 je 4, 4 krát minus 1 polovica to je minus 2 plus 0 je minus 2 a 0 plus 0 je 0. Potrebujeme ďalej v P2 stĺpci vyrobiť nulu namiesto 1/4 v treťom riadku. To znamená, že musíme kľúčový riadok, čiže druhý riadok upravený, vynásobiť opačnou hodnotou k 1/4, čiže minus 1/4 a pripočítame to k tretiemu riadku. Samozrejme zapíšeme do novej tabuľky. Takže 80 krát minus 1/4 to je minus 20, plus 25 je 5. 0 plus 0 je 0, minus 1/4 plus 1/4 je 0, 1 plus 0 je 1, minus 1 plus 0 je minus 1 a 0 plus 1 je 1. Zapíšeme bázu. Prvý bázický vektor P1 s hodnotou C1 minus 750. Druhý bázický vektor P2 s hodnotou C2 minus 750. A tretí bázický vektor P5 s hodnotou 0. Vypočítame z je minus c je. Pod bázickými vektormi máme nuly. Pod vektorom P3 minus 750 krát 4 minus 750 krát minus 4 nám spolu dá 0. Ďalej Z4 minus C4 minus 750 krát minus 2 minus 750 krát 4 minus 1500.
Vidíme, že všetky hodnoty sú záporné alebo nulové, čiže dostali sme ďalšie prípustné bázické riešenie x3, ktoré je zároveň aj optimálnym riešením. Napíšme si ho. Vektor P1 je bázický, jednotke v P0 odpoveda 40, to znamená x1 je 40, x2 je 80, x3, x4 sú 0 a x5 jednotka v P0 odpoveda hodnota 5, čiže x5 je 5. Toto riešenie je optimálne, čiže vypočítame si aj hodnotu z príslušnú k tomuto riešeniu, čiže minus 750 krát 40 plus minus 750 krát 80, a to je minus 90 000. Na začiatku tejto prezentácie som sľubovala, že nebudeme mať jedno riešenie, ale že budeme mať dokonca nekonečne veľa riešení. Ako vidíme, či úloha má alebo nemá nekonečne veľa riešení? Zistíme to podľa toho, že pod nebázickým vektorom sme dostali nulu. Práve táto nula spôsobí, že to bude mať nekonečne veľa riešení. Alebo teda ukáže nám, že tá úloha má nekonečne veľa riešení. Ako nájdeme to ďalšie riešenie? No zaradíme do bázy tento vektor, pod ktorým je hodnota z3 minus c3 nulová. Pre tento vektor si teda opäť vypočítame tetu, tentokrát to bude podiel P0 lomeno P3, čiže 40 deleno 4 je 10. Ďalšia hodnota je záporná, tak ju nepíšem, pretože mňa zaujímajú len tety kladné. No a 5 deleno 1 je 5. Tetu vyberám minimálnu kladnú, čo je 5. Čiže kľúčovým riadkom sa stáva tretí riadok, kľúčovým stĺpcom je tretí stĺpec a do bázy vstúpi v tvare 0, 0, 1. Tam, kde sa mi prekríži kľúčový riadok a stĺpec, bude jednotka a zvyšok sú nuly. Čiže P3 vstúpi do bázy v tvare 0, 0, 1. Opäť prvá tabuľka je prepísaná tabuľka, no a ideme vyrobiť ďalšiu tabuľku. Najskôr si vytvoríme pivotný prvok, jednotku, ktorý tam ale aj máme. To znamená, že ten riadok len opíšeme do novej tabuľky. 5, 0, 0, 1, minus 1, 1. Pomocou tohto riadku vytvoríme nuly nad pivotným prvkom. Vynásobíme ho minus 4. Pripočítame ho k prvému riadku predchádzajúcej tabuľky a zapíšeme do novej tabuľky. Čiže 5 krát minus 4 je minus 20, plus 40 je 20. 0 krát minus 4 je 0, plus 1 je 1. 0 krát minus 4 je 0, plus 0 je 0. Minus 4 plus 4 je 0. 4 minus 2 je 2. A minus 4 plus 0 je minus 4. V stĺpci P3 ešte na miesto minus 4 potrebujeme 0, čiže tentokrát budeme násobiť opačným prvkom k minus 4, čo je 4, a pripočítame k druhému riadku. Zapíšeme do novej tabuľky. Čiže 5 krát 4 je 20, plus 80 je 100.
0 krát 4 je 0, plus 0 je 0, 0 plus 1 je 1, 4 minus 4 je 0, minus 4 plus 4 je 0 a 4 plus 0 je 4. Dostali sme novú tabuľku, zapíšme bázu. Prvý bázický vektor je vektor P1 s koeficientom minus 750. Druhý bázický vektor je vektor P2 s koeficientom tiež minus 750. A tretím bázickým vektorom je vektor P3 s koeficientom 0. Vypočítame z je minus c je. Pod vektorom P1 budeme mať hodnotu 0, pretože ide o bázický vektor, takisto pod P2 aj pod P3. Z4 minus C4, čiže minus 750 krát 2 plus 0 krát minus 750 plus 0 krát minus 1 je minus 1500. No a posledná hodnota Z5 minus C5 minus 750 krát minus 4 plus minus 750 krát 4 bude 0. Všetky hodnoty sú opäť záporné alebo nulové. Ak počítame hodnotu Z, tak dostaneme minus 750 krát 20 plus minus 750 krát 100, čo je opäť minus 90 000, tak ako sme to mali v predchádzajúcej tabuľke. Riešenie, ktoré sme takto získali, je riešenie x4, vektor x4, ktoré čítame z tabuľky nasledovne. x1 je 20, x2 je 100, x3 je 5 a x4, x5, keďže sú nebázické, sú nulové. Čiže okrem riešenia x3, ktoré sme dostali v predchádzajúcej tabuľke, sme našli ďalšie riešenie x4. Keďže opäť máme príklad, kde máme len dve premenné, môžeme si porovnať toto riešenie s riešením grafickým. Máme na tomto obrázku, vidíme grafické riešenie tejto úlohy, máme tam zaznamenané podmienky, áno, máme tam zaznamenanú kriteriálnu funkciu a vidíme tam aj naše riešenia. x1 riešenie, ktoré sme našli, bolo 40, x1 40, x2 80. 40 a 80 to je presne hodnota, ktorú vidíme v grafe. Áno, x1 je to krajný bod množiny x1, kde x1 na x-ovej osi x1 je 40 a x2 je 80. x2 je druhý krajný bod našej vyšrafovanej, alebo teda vyznačenej množiny. Má súradnice 20 a 100. No a keďže riešeniami sú dva krajné body, tak akákoľvek lineárna kombinácia týchto dvoch bodov na úsečke x1 a x2 je riešením, optimálnym riešením našej úlohy lineárneho programovania. Zapíšeme to teda ako x bude vektor, ktorý je riešením vtedy, ak bude lineárnou kombináciou vektorov x1 a x2. Čiže alfa krát x1 plus 1 minus alfa x2, kde alfa patrí do uzavretého intervalu 0,1. To je nič iné ako zápis tejto úsečky medzi x1 a x2. Tieto body x, alebo teda vektory x, vyjadrujú akýkoľvek bod úsečky x1 a x2. No a práve toto je aj výsledok nášho príkladu. Čiže riešenie je
akýkoľvek bod, ktorý zodpovedá tejto lineárnej kombinácii bodov x1, x2, ktoré sme našli aj graficky, aj výpočtom. Takto by bolo všetko z tejto prezentácie. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa niekedy na budúce.